V najstaršom cukrovare na Slovensku v Šuranoch už spracúvajú cukrovú repu v plnom tempe. Vďaka obetavej práci poľnohospodárov v celom pestovateľskom obvode, ktorí bez oddychu pracujú na poliach aj v dňoch pracovného voľna, je na skládkach a v cukrovare zásoba repy na 12 dní. V cukrovare spracujú denne až 200 vagónov suroviny. Šuriansky cukrovar spolu s cukrovarom v Trenčianskej Teplej je iniciátor výzvy za dosiahnutie maximálnej hospodárnosti, rovnomerného plnenia kapacitnej normy a lepšieho využitia tepelného a vodného hospodárstva. Najväčšie starosti majú v závode s burinou, ktorú dovážajú z repou. Vo viacerých prípadoch je repa zle orezaná a to zapríčiňuje zhoršenie kvality.